Vychádzkové vodítko. Jednoducho na prechádzky. Čo ja mám na ňom rád je, že je ľahké, prateľné, jednoduché a jednoducho chytím do ruky a idem. Vychádzkové vodítko na parádne prechádzky s obsom. Vodítko, ktoré mám v rukách najčastejšie a používam ho denne, je práve výcvikové vodítko. Prečo výcvikové? Z jednoduchého dôvodu. Viem priamo na ňom prepínať rôzne dĺžky. Keď ho mám úplne na plnú dĺžku, dostávam sa kľudne cez 2 metre. Ako náhle si ho zapnem na krátko, nejaký meter, 1,20 m a práve meter, 1,20 m je na to, aby som vedel robiť k nohe, ľahni, všetky veci pri sebe. Keď sa však dostanem do toho, že potrebujem robiť privolanie, tak si vodítko prepnem na dlhší alebo najdlhší variant a zrazu mám priestor aj na dlhé privolanie a teda mi stačí na cvičák alebo na tréning iba jedno vodítko. Kontroverzná flexina. Vodítko, ktorý jedni zatracujú, druhí milujú. Väčšina ľudí používa flexy na to, aby mali pohodlné a komfortné prechádzky. Ja však flexy používam na to, keď už mám psa naučeného, aby mi neťahal na krátkom vodítku, tak s flexinou si viem nastaviť akúkoľvek dĺžku a teraz mám psa na 2 metre, napne, ako náhle napne, ja pritiahnem, uvoľním a on si otestuje, aha, teraz mám toľkoto priestoru. Veľmi dôležité je nenechávať tú flexinu vždy iba na jedno napnutie v rovnakej dĺžke a meniť to pravidelne, práve naopak. Napnite a dajte jednu prechádzku na 2 metre, druhú na 3 a ďalšiu zase len na meter. A práve tým, že budem dávať psovi rôzne dĺžky, tak posuniem jeho poslušnosť zase na vyššiu úroveň. Jedným z najdôležitejších vodítok pri mojej práci je stopovačka alebo stopovacie vodítko. Je to z jednoduchého dôvodu. Bez stopovačky nemám šancu naučiť poriadne privolanie. Videli sme to vo viacerých dieloch najvernejšieho, že som ľuďom radil prácu so stopovačkou. Takže zapnem, hodím, ona sa mi rozroluje a hodím celú stopovačku na zem. Pes si beží kam chce. A ako náhle mi pes niekam odchádza a uteká, v tom momente je moja úloha veľmi jednoduchá. Na stopovačku sa postavím, vtedy poviem: Shelby, ku mne. Výborne, keď príde, dostáva odmenu. A keď pes na povel neposlúchne, tak pomocou stopovacieho vodítka si psíka pritiahnem na to, aby som nemusel povel zopakovať a dokončím vykonanie toho povelu za psa. Pekne až do sedu. Teraz je privolanie dokončené. Dôležité je, že to bolo na prvý povel. Veľa ľudí sa čuduje, na čo niekto vyrobil reťazkové vodítko. Však je to ťažké, kovové, nepohodlné, ešte sa to aj zle drží v rukách. Ale má jeden veľmi dôležitý účel, kde je nenahraditeľné, a to je u každého psa, ktorý vodítko ohríza počas prechádzok. Reťazku ohrízať nebude. Reťazkové vodítko nasadím na pár mesiacov, pes sa odnaučí vodítko hrísť, následne za tým používam už zase normálne, ale zlozvyku som sa zbavil.